Čaute, toto je náš prvý diel z Farming Simulator 22. Začíname úplne od nuly a cieľ je vybudovať veľkú farmu. Tak poďme na to. Dnes tu vítam aj môjho kamaráta Mareka. Čau Marek. Čau. Čau. A môžeme sa na to vrhnúť. Ako prvé by som vám chcel predstaviť stroje. Ako prvý stroj tu máme klas Arion 660 s 205 koňmi. Ako druhé tu máme Combine TP160i John Deere. A ako druhý traktor tu máme Fendt 720 Vario s 209 koňmi. Ako ďalšie tu je sejací stroj Kuhn 4030 Venta. Zaváž je klas 600 kg. Zaváž je Akco 650 kg. Podvalník John Deere Lištu 625X. Ako ďalšie tu máme secí stroj Venta 4030. Vlečku máme klas Karat 140 TD. Kultivátory máme od značky Lemken nosené. A ďalšie Lemken tiež nosené. To by bolo teraz všetko. Dneska hráme iba dvaja. Dneska iba na dvoch traktoroch. Ale postupne neskôr, keď budeme hrať viacerí, tak bude tu aj viac traktorov. Aj viac nás bude hrať. Takže tak. Predpokladané je, že budeme hrať tak okolo 4 a 5. Ale samozrejme, keď by chcel niekto si s nami zahrať a vidieť nejaké video, stačí napísať komentár pod video. Ešte máme dve polia. Ty toho bereš. To je... Teraz ani nevidíš. Vidím. Ešte máme dve polia. A ešte máme polia. Jedno pole číslo... Čakať. Jedno pole číslo 4. Tam máme sojové bôby. A druhé pole číslo 3. Tam máme... repku. A môžeme ísť na farmu. Nevidím nič. Cestu. Sejáčku. Keď sa schváľam, musím chvíli pomaly. Preniesem to tu a ty to už iba tak dáš, alebo ako? Alebo na to už Môžeme tak. to. Ty len voz a ja to budem ukladať. OK. Mám ísť tam ešte s... pásom? Hej, Ešte zavážia tam sú. zavážia. Aj vlečka. No, crazy. Opa. A nic.
A čo budeme dnešný video robiť? Dnešné video by som chcel priviesť všetky nástroje, čo budeme používať. A možno by sme aj začali kosiť repku. Ale podľa toho, ako budeme stíhať. Takto. Odsuniem. Odpojím.
No a toto by mohlo byť z tohto videa všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment. Marek, doplnil by som niečo? Asi nie. A ďakujem, že ste si toto video dopozerali až do konca a vidíme sa v ďalších farmov. Takže čau.